Čaute YouTubeáci, vítajte u ďalšieho videa. Ale teraz nie pečieme s Majkým, ani varíme s Majkým, ale pečieme prepiera. Takže ako ste stále nás pochopili, tak to nebude pre nás ľudí, ale bude to pre nás i štvornohých kamarátov a hlavne prepiera. Akorát je toto dole. Takže dnes to budú jablkové sušenky. Takže som si nastruhal jedno jablko, také väčšie, to je cca tých 90 gramov. Vlastne to sa vám teraz objaví na obrazovke, to čo potrebujeme. Tento recept som našiel na internete. Čo sa týka surovín, trošku som to zmenil, lebo tam bolo napísané, že polievičky škorice. Ako nie som si nejako celkom istý, že tá škorica robí dobre tým psom, takže to zmeníme na med. Takže múku si tam primiešame k jablkám a tie ovsené vločky, inak som kukuričnú múku, hej. A dáme tam jednu takú väčšiu lyžičku medu. Med je vlastne prírodný, takže to by nemalo škodiť. Ako s tou škodicou vážne nie som si istý. Ja mojho psíka mám natoľko rád, že nejdem to robiť na ňom experimenty, nie? Ja milujem med. No a toto všetko zmiešame, kde mám varečku. Zatiaľ som si dal vyhriať trubu na tých 180 stupňov. Inak, ak sledujete môj Instagram alebo sme priatelia, alebo sledujete ma aj na Facebooku, tak viete, že toto video, čo vlastne vychádza v nedeľu, je točené v nedeľu, lebo je 2 hodiny ráno. Ako som bol ponočnej, v sobotu ráno som vlastne prišiel, takže som vyspatý a nemôžem spať. Tak, točím video. No, toto máme zmiešané a máme tam v recepte bolo 40 ml vody, čo je 0,4, to není ani pol deci. Sice ako tie jablka sú došťavnaté, ale ako nie som si istý. Ináč to bude prvýkrát, čo pečiem prepiera vlastne. Ale ako dobre, keď to spravím rukou, tak lepšie. Tak to vyzerá, že to bude úplne stačiť. A vlastne ešte budeme potrebovať múku na to trošku vyvalkanie. Tak máme to valkať na tom pomúčenom, dokým sa neprestane lepiť.
A to by som tam asi pridal dosť tej múky. No ale poďme to, ešte trošku tej múky si vezmem, pomúčim. A má sa to tak cca na 4 cm. A má sa to narezať, ale ja chcem, aby to mal pekné. Tak ma napadlo. No napadlo ma, že použijem takéto formičky, že v tvare kostičky a v tvare labky ešte. Som to nepoužíval, hlavne túto, nie? Tak som zvedavý, ako to vyjde. Počkať, mám to správne opačne. A poď von. Wow. Ty kokso, tak toto bude pekné, tak toto bude pekné. To bude pekné, to ako, ale... Uložím to na papier, na pečiaci, ale aby sme sa nezdržovali, tak ja to idem povykrajovať a vidíme sa za chvíľku. Tak, povykrajované to mám, netrvalo to dlho a dáme to piecť asi tak cca na pol hodinku, 35 minút, hej, takže 30-35 minút a uvidíme, či to bude, ako to vyjde. Takže to som zvedavý, robím to fakt prvýkrát a dúfam, že sa vám táto séria bude páčiť tiež, lebo väčšina z vás asi, ktoré ma sleduje, tak má psíkov, alebo neviem, ináč môžeme aj niečo pre mačičky spraviť niekedy, uvidíme. Tak dáme to piecť. A ešte predtým, ako skočíme na to, keď to už bude upečené, tak sa vám chcem poďakovať. Lebo od posledného videa mi pribudli ďalší 4 odoberatelia, čo vás srdečne vítam v našej skupine a veľmi pekne vám ďakujem za váš odber a ešte sa chcem poďakovať, že zdieľate, čo som si všimol, zdieľate niektorí moje videá aj na Facebooku, za to vám tiež veľmi pekne ďakujem. Takže už to nebudeme zdržovať a spravíme strih a vidíme sa už s upečenými keksami. Tak, YouTubeáci, upečené máme, vyzerá to úplne perfektne, tak už som to nechal aj vychladnúť, tu trošku mekšie, ale uvidíme, či pierovi budú chutiť, tak on je dosť preberavý, takže uvidíme, či si to vezme. Tak, Pierko, čo máme pre teba? Čo to je? Takže vyzerá to, že mu to bude chutiť. A my sa vidíme na budúce. Ďakujem vám za vaše lajky, komentáre, hlavne ak ste tu nový odber. A ďakujem aj ostatným mojim odoberateľom, čo už ma odoberajú. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, YouTubeáci.